Akýmsi predkrmom pre priaznivcov pretekov automobilov na okruhu pred majstrovstvami sveta VTCC na Slovakia Ringu bolo úvodné kolo slovenského okruhového pohára v Brne. Tu sa na štart postavilo takmer 70 pretekárov, ktorí prítomným divákom predviedli krásne divadlo plné napínavých súbojov, výbornú atmosféru, ktorá k pretekom jednoznačne patrí, ale aj špičkovú techniku. Medzi súťažiacimi sa objavilo aj niekoľko nových tvári, pričom hlavným ťahákom úvodného kola seriálu bol jednoznačne Martin Prokop, pravidelný účastník svetových rally súťaží, ktorý sa v Brne predstavil v spolupráci s Mercedesom SLS GT3, pričom oba preteky skupiny BTC vyhral. Určitě jsem spokojený. Já sám jsem netušil, jak kluci budou rychlí nebo vůbec jak to tady chodí, ale prostě splnil jsem to, co jsem chtěl. Prostě celý den jsme odjeli a zkoušeli jsme nějaké věci na autě, takže dobrý. Prostě do Brna se jen tak dostat nejde, takže my jsme potřebovali si něco zkusit, to se nám povedlo, takže krásný den. O nádherné súboje nebola núdza ani v ostatných pretekoch, pričom v skupine STC to spočiatku vyzeralo na jasnú dominanciu Slováka Igora Vega. Po vyhratej kvalifikácii nasadil v prvých pretekoch doslova šialené tempo a zdalo sa, že na brnenskom okruhu nenájde premožiteľa. Toto tempo však nevydržal motor Hondy a Igor musel nakoniec predčasne cestovať domov. Po jeho výpadku si víťazstvo v oboch pretekoch pripísal Ondřej Kočka na Caterhame. Neskutočne napínavé, ale zároveň krásne súboje predviedli aj jazdci v kapových pretekoch. V Lotus Cupe sa pekne pobratsky rozdelili o víťazstvo Veronika Vaňová a Tomáš Bizub a v Mazda MX-5 Cupe si z prvých pretekov odniesol víťazstvo Tibor Gloznek. Tretie miesto v prvých pretekoch a víťazstvo v druhých patrilo redaktorovi našej televízie Jánovi Žgravčákovi. Jeden súboj, druhý, tretí, bol tam aj jeden kontakt, myslím, že Majo nado mňa trošku ťukol, ale ustal som to celé nakoniec perfektné víťazstvo. Ja si to nevedel som si ani predstaviť, že by niečo také bolo. Išiel som sem s tým, že nejaké 6. miesto budem úplne spokojný, som predsa len nováčik, ale 3. miesto a 1. miesto, tak to je absolútny top a som neuveriteľne šťastný. Samozrejme šťastný a hlavne spokojný po tomto nádhernom rozbehu sezóny bol aj organizátor Roland Sighart. Kto by nebol spokojný pri takejto účasti? Bol to veľmi náročný deň, ale videli sme fantastické preteky, proste v každej skupine extrémne súboje. Nezažil som ešte v rámci nášho seriálu tak vyrovnaný pretek, ako bol napríklad v MX-5 Cupe, kde po 20 minútach menej ako desatina delila prvé miesto od druhého. Seriál Slovenský okruhový pohár pokračuje už začiatkom mesiaca máj na Slovakia Ringu.